Tiež si single? Ráno je ideálne na poľovačku. Lovení budú singlovia. Nie pre mäso, skôr pre zábavu. Sú veľmi smiešní. Malé tvory žijúce v pralese. Jedna noha, ruka a jedno oko. Chodia tak, ako by ich niekto učil tango so zaviazanými očami. A potom im zobral jedného tanečníka. Vyzerajú, ako keby fitness tréner kričal: jedna noha stačí. A oni tomu uverili. Sledujem stádo. Čo tu robím? Neustále poskakujú, aby udržali rovnováhu. Žijeme. Mávajú rukou a vrážajú jeden do druhého.